Dnes boli predstavené nové hodinky Samsung Gear S3, ktoré patria do rodiny wearables, teda nositeľných zariadení. Tieto hodinky sa vyznačujú hlavne precízným a prepracovaným dizajnom. Ide o inšpiráciu z klasických hodiniek, teda aby sa čo najbližšie približovali klasickým hodinkám, sú tam použité ušlachtilé materiály. Hodinky Samsung Gear S3 boli predstavené v dvoch verziách. Sú to verzia Classic a Frontier. Hodinky Classic sú vyrobené z prepracovaných materiálov, je to ušlachtilý a prémiový dizajn, teda vhodný pre ľudí, ktorí radia nosia pekne urobené veci na každodenné nosenie. Druhým modelom sú Frontier, teda Gear S3 Frontier, ktoré sú venované ľuďom, ktorí radi teda športujú, trávia čas vonku, majú taký dynamickejší a športovejší dizajn. Samozrejme, tieto hodinky, okrem toho, že vyzerajú ako klasické bežné hodinky od renomovaných výrobcov, prinášajú aj inteligentné funkcie a možnosti, ako je monitorovanie celodennej aktivít, automatické monitorovanie športových aktivít. Ovládanie je buď dotykové, alebo pomocou otočnej lunety, ktorá je známa už z Gear S2. Telo je väčšie oproti predchádzajúcemu modelu, vďaka čomu tam bolo možné vložiť väčšiu batériu, až 380 mAh a vydržie 3 až 4 dní, čo je výrazné zlepšenie. Je tam väčší 1,3 Super AMOLEDový displej s Always On funkciou. Nové hodinky Gear S3 sa vyznačujú ovládaním buď s pomocou otočnej lunety, alebo samozrejme aj dotykom. Sú tu nové funkcie a možnosti, ako je meranie atmosférického tlaku alebo výškomeru, alebo merač rýchlosti. Je možné jednoducho si pridať pripomienku pomocou týchto hodín. Čo je veľkou výhodou, je, že hodinky majú už zabudovaný mikrofón aj reproduktor, takže s pripojením k telefónu môžeme rovno pomocou jednoduchého pohybu lunety prijať hovor alebo odmietnúť. Hodinky Samsung Gear S3 majú konektivitu cez Bluetooth, Wi-Fi, NFC, aj 3G a LTE. V Európe však bude dostupná iba verzia bez LTE, teda Bluetooth, teda možnosť spojenia s telefónom iba cez rozhranie Bluetooth.